Dobrano, rano w co Ako samat? Dobre, super. Ej staszni den otsov. Hallelujah. Uh, to jest pre, pre mnie velmi special den otsov. Uh, ponieważ uh, moje żona je tu, ako zawsze, ale dnes rano z nami um, moje trzeci cera w Kanada je tu. dinesh hallelujah katarina so kat welcome katarina yeah tam a moya vnutka osem miaschats <laughs> zoya zoya quinn Schuyler herzog hallelujah yeah to dinesh rano Pervy krat Tak gratulujemy prewchętkim uh, oczom, zutu uh, dnes dnes uh, rano. Um, Pozledni mesiac byłam na uh, pochreb uh, jeden človek w Kanada. Slovec bol um, velmi uh, bohati E všetky tam povedal mi, oh on bol veľmi veľmi úspešný, um, úspešný. On, on je bol veľmi uh, uh, veľký úspech. I myslele som čo je úspech. To je otázka pre všetkým otcov tu dnes ráno. Čo je úspech na života? A uh, e potom čítal som žalm uh, 7, 10, 8. E, tento žalm je dlhý žalm, ale na konci má uh, tri krátke verši. E, tieto verši Uh, nám hovorí uh, hovorí the da David e David bol veľmi veľmi úspešný David bol uh, najväčší uh, kráľom na histórii Izrael tak otázka pred nesrano čo dala David úspešný a Muslim, uh, tieto tri krátke verše, uh, verše uh, 7.10 až 72, sú veľmi, veľmi dôležité pre nás dnes ráno. Tak uh, otvorte svoje Biblia to Žalm 7, 10, uh, 8, 78, Uh, verš 70 až 72. And I'm going to need Samo to help me now read these verses. Ďakujem. Potom si vyvolil svojho sluhu Dávida a vzal ho od košiarov. Odviedol ho spoza dojných oviec, aby pásol Jákoba, jeho ľud a jeho dedičstvo Izrael. I pásol ich so srdcom bezúhonným, vodil ich rukou skúsenou, Thank you very much. May God bless the word, the reading of his word to our hearts. Nech Boh požehná čítanie Božieho slova pre našich srdcia dnes ráno. Allow me to suggest there are three things we can take from these verses this morning. dovolte mi navrhnúť, že sú tri veci, ktoré si môžeme vziať z týchto veršov dnes ráno. That kind of tell us what success in life really is made of. Ktoré nám ukazujú, že čo, čo je naozaj úspechom v živote. And I guess I've titled this message Secrets to Success from Psalm 78. Uh, from the life of David. And number one this morning, the first kind of key I think to success in life is the call of God. je Božie povolanie. Knowing the call of God on your life. Uh, poznať, vedieť Božie povolanie na tvoj život. Look at verse 70. Takže pozrime sa na verš 70. It says he or God chose David. Je tam napísané, že on, Boh, si vyvolil Davida. Je to zaujímavé. God chose David to be king. Uh, boh si vyvolil Davida, aby sa stal kráľom.

To znamená, že my pôjdeme tam, kam nás On posiela. We do what he wants us to do. A my budeme robiť to, čo On chce, aby sme robili. Not what looks good to us or even to others. Nie to, čo vyzerá dobre, alebo čo sa páči nám, alebo ostatným. You have heard me say this before. A už ste ma počuli, že som to povedal predtým. But I will say it again. Ale ja to poviem opäť. I'm from Canada. Som z Kanady. We have in Canada. My v Kanade máme leto. Sure we do. Najisto. For three weeks. But we have winter. Zimu. For a long time. That's why I live in Bratislava now. This is a civilized climate. I love it here. Civilized? Civilized. It's a civilized climate but uh, when i was living in canada ale žil v Kanade, it would happen to me every year not každý rok stávalo, around february februári. you know you're sick of winter

A, v, mojej, v moje mysli, v mojich, uh, v mojich, ušiach počujem to povolanie z Havaja. Yes, a hovorím, yes. áno, yes. áno. Here I am, Lord. Tu som, pane. Send me. Pošli mňa. God's never sent me. Boh ma tam nikdy neposlal. Život nie je fér. Život. <laughs> uh, <'cause, laughs> Because that's not my calling. It looks good to me. But that's not what God is wanting for my life. But that's okay. Because as a Christian, God is the boss, He's in control. on má, on má veci pod kontrolou. And where he calls us, where he leads us, a tam, tam, kam nás on vedie, kam nás on volá, tak my ho nasledujeme. So if he calls you to be a Takže ak ťa povolá, aby si bol pastor, ako Tomáš, Tak ideš do služby. If he calls you to be a, a doctor or, a nurse, ak ťa volá, aby si bol doktor alebo sestrička, Tak ideš na medicínu. If he calls you to go into business, Ak volá, si do biznisu, you go into the marketplace. Tak tam, if he calls you to be a teacher, Ak volá, aby si učiteľ, you go into education. Tak do no matter what people say. Na tom, you know, it's interesting. This guy whose funeral I was at last month, he really felt called to go into real estate, the business. Že on, bol, on, cítil povolanie, že je povolaný ísť do biznisu s nehnuteľnosťami. And many people told him he was crazy. A mnoho ľudí im hovorí, že to je blbý nápad. In fact, he passed up Several other good business opportunities so we could go into real estate. Mm -hmm. preto, and, and many people told him, don't do it, do these other things, because this real estate thing, it'll never work. You don't know anything about real estate.

Because he had a career, a great career in real estate. So you do what you feel God calling you to do.

A v rovnakom čase som sa zasnúbil s and, uh, and, my mother said, well, how are you gonna live? A moja matka hovorila, z čoho budete žiť? You know, that you're gonna get and sa zoberete, ale nedostane žiadnu prácu, lebo neexistujú žiadne voľné pracovné pozície and, pre učiteľov. And I said, I don't know, the Lord will provide. A som povedal, že ja neviem, ale tak Boh sa postará. A jej odpoveď, ktorú mi povedala, toto povedala moja mama. And she's a ona to nehovorila kvôli tomu, že by ma chcela zhodiť alebo znechutiť, ale preto, že sa o mňa naozaj, že má ma malá rada, že sa o mňa starala. She saying, the Lord will provide? A ona hovorí, že pán, Boh sa postará? a hovorí, že nemyslím si, že je to veľmi zodpovedný postoj mladého muža, ktorý sa chce ženiť. a nedostaneš prácu ako učiteľ, nebudete mať žiadne peniaze. And my was right about one thing. A moja matka mala pravdu v jednej veci.

He provides. Pretože v máme také, také príslovie alebo takú myšlienku, ktorá hovorí, že kde Boh vedie, on sa aj postará. Kam ťa Boh vedie, on sa tam postará. As long as we're willing to obey. pokiaľ sme ochotní posluchnúť. Amen. Amen. And on, I'm not a, lot of, we have a lot of tired here today. Amen. Amen. veľa ľudí, či? Amen. Okay, Amen. good. As Dobre. long as we're willing to obey. Takže pokiaľ sme ochotní posluchnúť. And obey with the right Attitude. A posluchnúť so správnym postojom. Is also a very part of the call. A to, uh, ten postoj je na, taktiež veľmi dôležitá časť toho povolania. And it's a, big part of a je to veľký, veľká časť úspechu. Pretože možno viete, že môžete poslúchnuť posluchnúť uh, ten, uh, ten uh, to povolanie je dobrovoľne, you can go willingly, môžeš ísť ochotne, or you can go, as we say in English, kicking and screaming and complaining. Alebo môžeš ísť, ako hovoríme v angličtine, že budeš proste kopať, kričať a sťažovať sa. A pozrime sa na ten verš 70 opäť. It doesn't just say, Nehovor, ne, to len, chose David. že vyvolil si Dávida, It says something else. ale hovorí to niečo iné. It says he chose David his servant. A je tam napísané, že vyvolil si Dávida svojho sluhu. The most for success. A to je ta naj, najdôležitejšia požiadavka na úspech. For in God's Pretože úspech v Božom kráľovstve je postoj. The attitude of Postoj služobníka a viete, ten verš 70 a 71 nám hovorí veľmi veľa o It says he was a servant. hovorí že, že bol služobník. And then it proves it. A potom to dokazuje. it goes on to say, Pretože to pokračuje hovorí, he took ho him from the sheep pens. zobral od košiarov. And brought him to be shepherd of his people. A, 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 ho, aby sa stal jeho ľudu. Let me tell you something about ancient Israel. Mi o Izraeli, Back you know, 3,000 years ago, when this was written, rokmi, napísane, shepherding was pretty much the lowest. Job in terms of social status in society back then. Uh, pastieri, albo tože si bol pastier, bolo vlastne známením, že si v takéto najnižšej sociálnej vrstve, alebo najnižšej postave niektorí si mohol mať like the equivalent of being a garbage man or a toilet cleaner today. And it's interesting. that This lowest of the low status jobs is just what David was doing when God called him to be king. Że this ta która była z najniższym ta, David wykonywał, kiedy powołał, aby był

Bez frflania. No muttering. for Flania. My brothers get to go fight all these great battles. And I have to stay here. A Surrounded by sheep poop. A ovcie, Život je fair. Život je fair. Mm. Um, folks, that wasn't David's attitude. David was successful. David Bol úspešný. Allow me to suggest. Mi, uh, navrhnúť, because he was faithful in little things in the beginning. and Because he was God promoted him to bigger things much bigger things actually, to be king. Aby bol and you know Folks, I'm getting to be pretty old. I've been around for almost six decades now. And I find that that's the way things usually work in life. And it's not just me that says that. The Bible says that. Ale Biblia to hovorí. In fact, Jesus said that. V skutočnosti Ježiš to povedal. Luke chapter 16. V Lukášovi 16. kapitole, verš 10. 10 what does Jesus say? Uh, Ježiš hovorí toto. Whoever can be trusted with little, ktokoľvek môže byť, uh, komkoľvek bolo zverené, alebo nie, ktokoľvek je verný v mále, can also be trusted with much. Tomu môže byť zverené veľa. So God starts you with a little bit. And if you're faithful with the little things that God entrusts you with, He gives you more. Again this this guy whose funeral I attended. A chlapik, na ktorom, na bol, a very successful real estate company. Bo, úspešnú, uh, and he had people working for him. A ľudí, but in the beginning it wasn't like that. He started small and he did everything himself. A a si and so you know he, he owned a couple of apartment buildings, small buildings. When he started keď začal. And in the beginning, na začiatku, if something went wrong, ak sa niečo pokazilo, ak napríklad sa upchala toaleta a zaplavila ten, ten byt, He went himself to bail all the dirty water out. A tak musel ísť on sám, aby proste sa postaral o tú všetku špinavú vodu. When we had a, big snowstorm. keď bola obrovská snehová búrka. And we have a lot of those. tých máme dosť veľa. In the beginning he was there himself shoveling the snow to, clear the walkway. Tak na začiatku on tam musel sám prísť jednoducho odpratať ten sneh z, And I think because he was willing to do the little things without complaining and grumbling. A som presvedčený, že preto, že on bol ochotný robiť všetky tieto Malé veci, bez sa I think that's why God entrusted him with more. A som že to je vôľ, boh and I have seen that so many times. Right now, I am the regional director for Pentecostal missions, Canadian Pentecostal missions in Europe. A práve teraz som, uh, letišnej, uh, misie v it's a nice title. Je to veľmi titul. Regional director. Sounds good. You know? Um, you know how I started in missions? The first time I came to this part of the world. Krát, keď som na, do tejto časti sveta, Twenty-eight years ago, with Patty. Twenty-eight with Patty. You know, she was ten at the time. It um, <laughs> um, was just after communism fell. A to práve tom, čo padol komunismus. It was the summer of 1990. A 1990. And we, uh, we came to what was then Czechoslovakia. A sme čo, uh, na miesto, ktoré sa vtedy but before that, predtým, we started in Poland. Sme v and we went to this church. A išli sme do, do tohto zboru. And this pastor was supposed to meet us and kind of take us around and, and you know, tell us where we're supposed to go and what we're supposed to do only one problem when we got to the church do zboru, there was seven of us nas 7, um, the pastor wasn't there pastor tam nebol. He had gone to preach somewhere. Onodislo biny v kazal. And he wasn't going to be back for 4 days. A mas ne mon sa skoro ako za 4 dní. Nobody even knew we were coming. A nikto ani ne tushu že my máme prísť. And nobody spoke English. A nikto ne hovoril po anglicky. And our my Polish is very weak. A moja polština je doslabá. It's even worse than my Slovak. Uh, <laughs> and so we're sitting there and nobody knows what to do. So when we woke up the first morning, we saw that across, right across from the church, the church was building like an alcoholic rehabilitation center, like a teen challenge. tak v tom čase ten zbor budoval niečo podobné ako Teen Challenge pre alkoholikov. And they were like the foundation. A vtedy proste robili základy. And there were big piles of what the Polish people called šlakta. A boli tam veľké, veľké hrby šlakty, čo sa vola po polsky. Yeah. yeah, And uh, was just like a mixture of gravel, like little stones and earth. Aha, a to bol vlastne nejaký mix uh, a zeminy. And uh, they were shoveling it into the foundation. A vlastne oni to tam lopatovali do, do tých základov. A tak hovorím, super. Guys, grab, grab a Chlapi, zoberte si lopaty. Štyria chalani v týme. Takže ďalšie 4 dní budeme tak lopatovať túto drť And we did. A to sme robili. And they're all saying, oh, no, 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 no. Oh, no, you're the guest. No, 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 no. but we said, yeah, but we're not gonna sit here and just do nothing. Yeah, we're gonna do this. A všetci hovorili, že nie, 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 to nemôžete robiť. Vy ste presne naši hostia. A my že čo nebudeme tak so, čtyri dní len tak sedieť. The guys for four days. Takže sme čtyri dní proste tam lopatovali tú drť. I didn't want to ask, we had three girls. I didn't want to ask the girls to do that. A mali sme v týme tri dievčatá. nechcel som ich žiadať, aby to robili. And this church had like a dormitory for teams to stay. a, a ten tento zbor mal také, takú ubytovňu pre tínedžerov, kde mohli ostať. a, obrovsku obrovskú kuchyňu. a tak som povedal, dievčatá, nájdite si nejaké rukavice, find si nejak, nejaký mop a vedro and wash the floors, a poumývajte dlášky Wash the toilets and clean all the bathrooms. And the girls did it without complaining. Great that gave the kids great attitude. Postoj. And they're all saying, No, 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 oh, don't wash the toilets, you're the guest. Oni yeah. roli, nie, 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 toalety, vy ste but we did. I'm not going to sit there having the girls do nothing. And that's how we started, folks. A tak sme začali, priatelia. Shoveling šlachta and cleaning toilets. A sme lopatovali drť a umývali toalety. And 25 years later, 25 I rokov neskôr I become the regional director for all of our missions in Europe. Som sa stal regionálnym riaditeľom pre všetky misie tu na v Európe. You know, you start with little things. Začneme s ma začínaš s malými vecami. Vy, know I was the president of the Bible College in Canada for 22 years. priatelia viete, že som bol riaditeľ biblickej školy v Kanade 22 rokov. Viete ako som začal vo vzdelávaní? My first educational experience as a Christian.

I have an assignment for you. I want you to teach the grade 6 boys' Sunday school class. I don't know any better. So I just said, okay. I found out later. He asked me to teach the class. že ma poprosil, aby som učil triedu, I was new and didn't know anything, pretože som bol nový a nič som o tom nevedel, had I been there longer, pretože ak by som tam bol dlhšie, by som už vedel, that that's the class, that to teach. že to bola tá trieda, ktorú nikto nechcel učiť, the boys were too wild. pretože tí chalani boli príliš diví, I didn't know that. ale ja som to nevedel. So I just said, okay. Tak som iba povedal, OK, and I the boys, the boys class. a tak ja som učil v tej triede šiestich chalanov. And I survived, hallelujah. A ja to, prežil, hallelujah. To, to bol zázrak. Uh, but, but here I am. A tu right? And so t actually 22 years, literally to the day after that, A 22 na yeah. potom, I became president of the Bible College. Sa stal the largest Pentecostal Bible College in Canada. Folks, what's the point? Priateľ, čo ide? The point is, when God calls you to do something small, when He calls you to take care of the sheep, keď ťa požiada, aby si o ovce, when, he, when He calls you to shovel shlakta, Keď ťa požiada, aby si tam lopatoval nejakú drť. Keď ťa požiada, aby si išiel upratovať toalety. Keď ťa požiada, aby si išiel a vyučoval šialených, alebo divých šest chalanov. Správ to! A sprav to skvelým postojom. Do it saying, yes, I get to clean toilets for Jesus. Hallelujah. A spravo to spostav, áno, idem upratovať toalety pre Ježiša. Hallelujah. This could be my big break. Toto môže byť moja veľká... This could be Toto je moja veľká príležitosť. This could be what God uses to launch me into bigger things. Toto môže byť niečo, čo si Boh použije na to, aby ma posunul k väčším veciam. This is the beginning of success. Toto je začiatok úspechu. Amen. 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 So number one, from David's life, described here in Psalm 78. First key to success is God's call on your life. Takže prvý kľúč k úspechu je Božie povolanie na tvojom živote that call with a, good a odpovedanie na, tento, na, toto povolanie s dobrým postojom. Key to Druhý kľúč úspechu is je charakter. Good attitude, but also good character. Dobrý, character. Do, dobrý postoj, ale samozrejme správny charakter. Integrity. Integrita. Look at verse 72. Pozrime sa do veršu 72. It says, David shepherded them with integrity of heart. A je tam napísané, že pásol ich so srdcom bezúhonným. Integrity. Um, integrita, charakter. Is the foundation of success in life. Je, základom toho úspechu v živote. And Jesus said, Without a, good foundation, the building eventually falls down. Ježiš povedal, že bez dobrých základov tá budova skolabuje. Three years ago, I was preaching a, a, a camp in Eastern Canada. Som na v východnej, uh, Kanade. And I was the speaker in the morning for for the whole week. And there, the evening speaker, a ten was a younger pastor. Bol taký mladší pastor. Kind of like Samuel, young strong taký man. A silný ako Samuel. And like Samuel, he he was actually a great preacher. A tak ako Samuel bol skvelý he had been the he took, he took over a church. he was the pastor of a church that was small, and he grew it in seven years. it was over a thousand people. and he was one of kind of the up-and-coming, rising stars in our fellowship, in our denomination. and so i preached in the morning, and he preached in the evening. and he did a great job. And i was he both I went to all the evening services. They were fabulous. Ja I was still at each of those evening meetings. Now, was he both squelly? He a great communicator. He was a very good communicator. I was very impressed. He was a very, very good And then the camp ended. And then the camp ended. And you know, Patty and I went home, and he and his wife went to their city. And Patty and I went home, and he and his wife went to their city. And nine days after the camp ended, nine days. And nine days after the camp I found out. That dozvedel, his wife just left him jeho ho práve because uh, it came out that he had had an affair with uh, more than one girl in the church. Pretože vyšlo najevo, že mal aféru viac než s jednou ženou v zbore. And of course after that he was out of ministry and, even to this day he's gone. A samozrejme potom musel musel skončiť službe a do dnešného dňa vlastne je preč. Folks, character. A charakter. I don't care how good a communicator, I don't care how skilled you are without character. Priatelia, mne nezáleží na tom, aký si skvelý komunikátor alebo aký si obdarovaný. Priatelia, bez charakteru There, no neexistuje úspech in or any walk of life. v službe alebo v akejkoľvek inej oblasti života. Videli sme to v športoch. Koľko how many of you the this year, z vás ste sledovali v zimné olympijské hry tento rok? The Winter Olympics. We, in Canada we have a lot of winter so we like Winter Olympics. Viete, v Kanade máme veľa zimy takže máme naozaj zimné hry. And did you know? A vedeli ste o tom? This was the first Winter Olympics in maybe ever. Že boli prvé zimné olympijské hry možno za celú históriu. Where Russia did not win any medals. Rusko nevyhralo žiadne medaily. Why? Prečo? If you remember.

pretože im chýbal charakter. The Russian team was disqualified because there was a big doping scandal. A tento ruský tím bol diskvalifikovaný, pretože bol veľký škandál s dopingom. They found out at the last Olympics many of the Russian athletes were using performance enhancing drugs. A pretože zistili, že na minulé, na predchádzajúcej olympiáde mnohí ruskí športovci používali nejaké nedovolené uh, stimulanty, Which were banned by the Olympic Federation. ktoré boli zakázané tou Európsko, uh,

When we were coming, we were about to go to back to Slovakia in early January. Na na januára, my stepmother, moja, moja svokra, uh, not my mother in law, my stepmother, my, my father's wife, aha, moja yeah. mama, uh, asked me, ma, ma pože, ma, ma sama spýtala, you know, what is it like living in Slovakia? A to je, na Slovensku. Is it dangerous there? Je to tam and I said, No, no, no. A hovorím, že nie, Nothing ever happens in Bratislava. V it's boring, it's really safe. Je tam nuda, je tam and then we come back here, A potom sme sa and you had all, this, all these protests every night. The thousands of people protesting in Bratislava. And in fact, it made it on the news in Canada. A v skutočnosti sa táto, tie, tieto protesty dostali do správ v Kanade. A v skutočnosti je to dosť možné, že toto bola prvá informácia o Slovensku, and, ktorá sa dostala do kanadských správ. Like in Bratislava every night trying to bring down the government. A bolo tam napísané, že masívne protesty v Bratislave každú noc sa snažia dostať dole vládu. And my stepmother is thinking, a moja, you're a liar! A moja,

and he was exposing links between the mafia and the government. And when he got killed by the mafia, people wouldn't, wouldn't take it anymore. And they were so fed up with the corruption and the collusion between the government and the mafia. znechutený tou to korupciou medzi mafiou a politikou, that even the prime minister had to step down. že dokonca aj tento náš premiér musel, musel uh, odstúpiť. So, Nedostatok charakteru vás zabije. Vidíme to v športe, politics, v politike, v biznise. Right now, one of the richest guys in Canada práve teraz jeden z najbohatších chlapíkov v Kanade is being deported back to Italy. Ho, ho, deportujú späť do, do Talianska. Prečo?

Niel, že potrebujeme túto integritu, the Bible is very specific. ale Biblia je veľmi uh, konkrétna. Look at verse 72. Pozrime sa na ten verš 72. Says, We need integrity of heart. Že potrebujeme tú integritu srdca. That is not just outward integrity, to nie je nejaká, nejaké vonkajšie správanie sa, aby bolo korektné, but integrity inside as well. ale aby sme tú integritu mali aj vo vnútri. What David says in Psalm 51 is integrity in the truth in the inner parts. A David v jednom žalme hovorí o integrite našich vnútorných časti srdca. If we're going to be successful, ak budeme, ak máme byť úspešní in our marriages, v našom manželstve, v biznise, v športe, v živote, we need to be men and women of potrebujeme byť mužmi a ženami charakteru. A niekto to povedal, že charakter je to, je to, kým si, keď sa nikto nepozerá. Tento chlapík, na ktorého pohrebe som bol. Uh, you know, he made a lot of real deals. Viete, on uzavrel v mnoho dobrých obchodov. Pred rokmi he, he made a deal with someone to, who wanted to buy a, a, one of his properties. takú dohodu s niekým, kto chcel kúpiť jednu z jeho nehnuteľností. And they a, oni sa dohodli na cene uh, slovne and they shook hands. a podali si ruky. And, uh, they were gonna write up the contract later on. A dohodli sa, že ten kontrakt spíšu neskôr. But,

A teraz vlastne nebola žiadna spísaná zmluva. Legally, this guy was not obligated to sell the land to the first client. Podľa zákona tento chlapík nebol nutený predať uh, tento, túto nehnuteľnosť tomuto prvému zákazníkovi. he his word. Ale dal svoje slovo. But then this guy comes in and offers him thousands of dollars more. A potom prišiel tento druhý zákazník a ponúka mu tisícky navyše. So what do you do? Čo by ste urobili vy? If you're in that situation, this guy felt that because he had given his word. A tento chlapík sa cítil tak, že keby, pretože dal svoje slovo, even though there was no legal obligation to honor his agreement with the first guy. Aj keď nebol žiadna, žiadna zmluva, alebo že zákon ho ne, mu, mu, neprikazoval, že to musí dodržať, he sold it to the first customer. Tak to aj tak predal tomuto prvému zákazníkovi. And he just basically kissed goodbye several thousand dollars. A v zásade tým, tým, tým skutkom proste sa rozlúčil s tými tisíckami navyše. But he felt his word ale to cítil tak, že jeho slovo His was worth more than the money. a jeho charakter bolo hodné viac ako tieto peniaze. And that's why I think he became such a, success. a, to je jeden z dôvodov, prečo si myslím, že on sa stal tak úspešný. Takže kľúč k úspechu je, je Božie povolanie a naša, naša, odpoveď na toto to povolanie so správnym charakterom. Two, approaching that call with character and integrity of heart so správnym postojom a, a číslo 2 uh, ísť za týmto postojom, raz, dva, tri, za týmto postojom so správnym charakterom srdca. And finally, number three. A nakoniec, číslo 3 uh, the call, the character and in English I call it the craft. Takže povolanie charakter a v angličtine to voláme craft, right? čiže zručnosť. Skills. Uh, schopnosti. Look at the second part of verse 72. Pozrime sa na druhú časť verša 72. David, it says, David shepherded them with integrity of heart. Uh, napisane, ich, David ich so, so but it doesn't stop there. Ale it, the second part of the verse says something else. A druhý, it says, with skillful hands he led them. Napisane, ich Having the right skills, the right knowledge, the right správne vedomosti a schopnosti, the right skúsenosti. Is also key to, success in life. to je taktiež kľúčom k úspechu v živote. You're doing, čokoľvek robíš. Povedal som pred že povolanie a charakter sú ako také základy úspechu. But You Ale viete, my nežijete na, v základoch. have to build a house on top of it. Ale na tých základoch potrebujete budovať dom. And skill is how we build that house. A zručnosti sú to, ako, ako budujeme tento dom. Proverbs Príslovia 22, verse 29. Do you see a man skilled in his work? Videl si muža zručného v práci? before Bude stať pred kráľmi. He will not serve before obscure men. Nebude slúžiť obyčajným ľuďom. This only makes sense. toto dáva smysel. Well, if you see the next slide, a keď, keď, sa pozrite na ďalší slide, um, I you to two Chcem vám predstaviť dvoch ľudí. The guy on the left, tento uh, čo, muž na, na poľavici, našej ľavici, is a good friend of mine. Je, je môj dobrý priateľ. je to môj právnik. And yes, he's a lawyer. A áno, je právnik. And Jesus still loves him. Hallelujah. A Ježíš ho stále miluje. Hallelujah. Okay. Um, and he's a great, a, on a great guy. But you know something? I don't care how nice he is. If he's. If he's never been to law school,, if he doesn't know anything about the law in Canada, I don't want him representing me in court. Next time I'll be my representative

Toto je môj zubár. Doktor Newman. Dr. Newman. He's a guy. Je to úžasný chlapík. Milovali by ste ho. Muž uh, naozaj skvelého charakteru, really ktorý prežil povolanie byť zubárom. No, I, I...

Oh, wow. This is really going to be a challenge. Toto bude, ose, výzva. I've never done this before. I don't want to hear that before my heart operation.

A uh, neviem či by som chcel počúvať kazateľa, ktorý sa nikdy uh, ne, nevenoval uh, štúdiu biblie. Alebo hermeneutics, yeah. how hermeneutikám, ako správne vykladať bibliu. Folks, whatever God is calling you to do, Priateľa, čokoľvek čo ťa Boh volá, aby si robil, pracuj tvrdo na tom. Pracuj na tom. Get really good at it. sa naozaj dobrým v tom. Get skilled. Získajte schopnosti. Why? Zručnosti. Prečo? Because first predovšetkým, Pretože si myslím, že, že tá priemernosť si nectí Boha. And second of all, because it's actually a biblical command. It's not Herzog, it's Bible. Colossians 3.23 Whatever you do, work at it with all your heart as working for the Lord. Because so, whatever God is calling you to do, work at it with all your heart. Get down

a potom môže zmeniť život, a svet. And by the way, I teach history. A mimochodom, ja učím históriu. So I can give you many, many a ja vám môžem dať mnoho, mnoho historických príkladov tohto. Není to len nejaký, nejaké preslov nejakého kazateľa. How many of you have heard of a guy named William Wilberforce? A z vás ste počuli o chlapi, ktorý sa volal William Wilberforce? He was a Christian politician in England. Bol to kresťanský politík v Anglicku.

a on prisahal že bude on slúbil, že bude najlepším politikom akým si to môže byť a, a bude robiť všetko čo má robiť a naučiť sa všetko čo sa má naučiť aby mohol ukončiť a otroctvo a trvalo to roky In fact, it, was, it was a terrible struggle because the, the, the slave traders were rich and very powerful. A bol to naozaj ťažký zápas, pretože tí, tí, tí uh, maj, maj, majiteľi a otrokov boli naozaj bohatí a mali veľký vplyv. But just before he died, literally, ale tesne predtým, ako zomrel, Tak prešiel zákon, že v britskom impériu sa, sa ruší otroctvo. And because of Wilberforce, and what God did through him, tomu, neho, millions neho, of people literally were set free. How many of you have ever heard of a guy named Sir Alexander Fleming? Sir Alexander Fleming? Alexander Fleming was a Scottish doctor, and he vowed to be the best. Doctor, he could be. A on prisa ha on slupi da je bude najboljšim doktorem akim može biti. And he became actually very famous. A stao se velmi znamim. And very, ex a very, very great doctor. Na uz je velmi velmi dobari doktor. And he actually discovered penicillin. A on objavil penicilin. And because of what God did through him. A koli to mučo Bogu rabil težnja Millions and millions of people were healed. Milioni a milioni ljudi boli uzdraveni. Even to this day. A aš do dnešnjeg dana. How many of you have heard of Martin Luther King Jr.? Martin Luther King Jr. was a poor black preacher who was appalled by the Discrimination against blacks in the United States. And he decided to oppose to, this. Not with violence, not with guns, not with guns nie but with words. And he determined to be the best.

All over the states. And even though he was tragically assassinated in uh, it was April 3rd, 1968. i v uh, apríli uh, yeah, in 1968. Yeah. Um, his words won people's hearts. a uh, jeho slova uh, vznietili alebo proste zapálili srdcia ľudí. A, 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 vláda nakoniec uh, prijala rôzne zákony o, o právach ľudí. And millions, literally millions of black people were given hope a, a, nakoniec naozaj milióny ľudí Černochov uh, dostali nádej a dostali uh, rovnoprávnosť. Last Posledný historický príklad. How many of you heard of Mother Teresa? Koľúk z vás ste počuli o Matke Tereze? Uh, chudobná, uh, mníška, mníška z she decided to serve God with all her heart, with everything she had, because that was her calling. Uh, rozhodla, so, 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 so všetkým, and she started because Calcutta Sisters of Mercy. Začala, uh, rád, uh, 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 and because of what God did through her tomu, skrzeňu, millions of people were helped and given dignity. A in India. ľudí bolo, bolo pomôžené a, s dôstojnosťou, a bol, dostali dôstojnosť. Now, folks, when I say these things, I know what some of you are thinking. A priatelia, toto hovorím, rozumiem tomu, čo si niektorí z vás myslíte. Ale Herzog. Yeah, you're from Canada. Si z Kanady. It's easy for you to say all this stuff. Je to jednoduché pre teba hovoriť tieto veci. World, blah, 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 boh blah. ťa môže použiť, aby si zmenil svet, blah you know? blah blah. I'm like, I, folks, I'm not from Canada, Herzog. Priateľ, ja som, I'm Jan Korachak, I'm from Zahoria. <laughs> <laughs> I'm Jan from Zahoria. Okay, ja som zo Zahoria. <laughs> Nothing ever happens in Zahoria. Nik, no one comes from there. Well, okay, if you're Jan or Jana from Ak... Zahoria... ak si aj Janko alebo Janka zo Záhoria, me speak to you. dovolte mi hovoriť k tebe. Maybe God won't use you to the world. Možno ťa Boh nepoužije k tomu, aby si zmenil celý svet. Maybe he will, by the way. Možno áno, But even if he ale aj keby nie. You know Vieš čo? you follow god's call in your life with the right attitude na so postojom, you become a man or a woman of character and you get really really skilled in whatever craft God has called you to. And čo you know, even if God doesn't use you to change the world even if you never you never become Martin Luther King with the big speech you know I have a dream God may not use you to change the whole world. Možno ťa Boh nepouže k tomu, že si zmenil celý svet. I ale garantujem, God will use you, že ťa Boh použije, to many lives in your world. aby si zmenil mnoho životov v tvojom svete. Many lives you. Mnoho životov okolo teba. A ukončím to s týmto pravdivým príbehom. Guy, whose I was just at, in tento, uh, tento brat, na ktorého pohrebe som bol v Kanade, Interesting guy. Bol naozaj zaujímavý. He came to Canada in May of 1946. He was a refugee. Bol utečenec. He is Jewish guy. Bol to Žid. He miraculously survived the depression and the war and actually a Holocaust survivor. zázrakom prežil vojnu a v skutočnosti je, je, je preživším holokaustu. He came to Canada in May of 1946. He had nothing. No he money. He couldn't even speak English. Not one word. He spoke his native language from Eastern Europe and he spoke kind of a passable French. A hovoril svojim jazykom z, z východnej Európy a hovoril trošku po francúzsky. Pretože bol v, v kempe pre utečencov vo Francúzsku počas dvoch a rokov. Canada, a keď prišiel do Kanady, bol veľmi, veľmi chudobný. He in a for a while. Pracoval v, nejak, v nejakom závode and v chvíľku. A potom predával panvice a, a hrnce. Yeah. And, and then, a potom, ako som hovoril, cítil to povolanie ísť pracovať s nehnuteľnosťami. A and he had other mal aj mnoho ďalších pracovných príležitostí, ale naozaj cítil, že má ísť do tohto biznisu. And so he the call his life. Takže odpovedal toto povolanie na svojom živote. Realized, ah, a potom zistil, že vlastne nič neviem o nehnuteľnostiach. I don't even speak English. Nie len po and so I need to get some skills. So he actually taught himself English. Takže on sa po I'm trying to teach myself Slovak. A ja sa po I think he had much more success. Yeah. Si, on, he taught himself English. Sa po and then he learned all the laws regulating the real estate industry. In that part of Canada. A potom sa naučil všetky zákony, ktoré regulovali predaj nehnuteľnosti v tej časti Kanady. And he went into business. A rozhodol sa, keď začal ten biznis, that he would be honest. že bude úprimný, would že bude uh, mužom charaktera Because Charakteru? in the real estate business, even today in Canada, there was a lot of fraud and a lot of deceit and dishonesty back then. Mm -hmm. biznise s nehnuteľnosťami v tom čase, ale aj dnes, bolo, bolo a je veľa, veľa nečestností sa tam deje. a neúprimnosti. A keď začal tento biznis, a nemal v skutočnosti žiadny kapitál na začiatok. Až pokiaľ niekto, koho ani len nepoznal, his honesty videl jeho, jeho úprimnosť hard work. a jeho ťažkú prácu a, loan. a dal mu pôžičku. Yeah, even though this guy had no collateral, nothing. Aj keď tento chlapík nemal nič, čím by to zabezpečil, či, či, But by dal do zábezpeky, ale niekto mu dal túto pôžičku, pretože videl, že je mužom charakteru. And he took that money. A on zobral tieto peniaze And he the business. a rozbehol tento biznis. And the business a biznis vzlietol. Vrátil tú pôžičku počas dvoch rokov.

A charakteru a zručnosti. And of it wasn't easy. A samozrejme, nebolo to jednoduché. There were a lot of along the way. a po, počas tej cesty bolo mnoho problémov. Finančné výzvy.

Uh, ten tlak uh, z toho biznisu mu dal uh, mal problémy so žalúdkom kvôli tomu on a neskôr sa u neho ro rozvinul Parkinson so a nakoniec on musel ísť, uh, predčasne do dôchodku pretože sa mu príliš uh, triasli ruky Priatelia, ale navzdory všetkým týmto ťažkostiam, Boh si ho použil. Aby ovplyvnil životy ľudí okolo Neho. Did the whole world? Zmenil celý svet? No. Nie. Was he Martin Luther King or William Wilberforce? Stal sa Martinom Luther Kingom alebo, alebo Wilberforceom? No. Nie. But he impacted the lives of people around him in a big way. Especially his children. He had three sons, and he wanted them to get the education that he could never get. A túžil, aby oni mohli získať vzdelanie, ktoré on nikdy nemohol dostať, keďže vyrastal počas vojny v Európe. Takže aby oni nikdy nepoznali tú chudobu, v ktorej on vyrastal. A kvôli jeho ťažkej práci, charakteru a povolaniu, jeho synovia.

Má uh, krásnu rodinu a, a naozaj zarobil dobre peniaze a teraz je už na dôchodku. Prostredný sa stal právnikom. And uh, he owns his own law firm now and is very successful. And the youngest boy, well, he became a teacher, učiteľom, and then a pastor, and then a Bible college professor, a potom profesor školy, and then a Bible college president. A potom and then he became the regional director for Canadian Pentecostal missions. In Europe. A pre and his name is Stephen Herzog. Herzog. And he stands before you today. A a on pred vami dnes you see, the funeral I attended last month Viete, ten pohreb, na som bol rok, have the next no slide, mesiac, please. Um, was the funeral of my father. Bo bol mojho Sorel Herzog. Uh, Sorel ja, Herzog. And uh, He died on May 19th. A on zomrel v maji, 19. maja. At the ripe old age of 90. V, veku 90 rokov. And this message is dedicated to him. To, A to, to, toto kázanie je venované jemu. He's my dad. Toto je môj otec. On this Father's Day. Na, deň otcov. And I am very, very, very proud of him. A ja som naozaj veľmi, veľmi hrdý na ňo. You know how I define success? Viete, ako ja definujem úspech? My dad môj otec was a great success. Bol, bol úžasným úspechom. All the he had, napriek všetkým tým ťažkostiam, ktoré mal. The Holocaust, and the war and being a refugee, Holocaust, vojna a utečenectvo. He succeeded. on úspel. All the odds. Napriek všetkým týmto, týmto protivenstvám. Why? Prečo? Pretože sú tri veci, ktoré vám môžem povedať o svojom otcovi. Vedel, poznal jeho povolanie. Bol mužom skutočného charakteru. A bol muž, ktorý naozaj rozvinul svoje schopnosti a zručnosti veľmi dobre. A on ovplnil môj život a životy mojich bratov. Viac, než kedykoľvek vedel. Praise God. Sláva Can we stand together? Môžeme sa postaviť? Okay. And I'd like to end this way this morning. A rád by som ukončil uh, dnešné ráno takýmto spôsobom. Before Tomáš uh, Tomáš, when he was congratulating all the fathers here, okay. he had all the fathers stand poprosil, aby všetci otcovia povstali. Všetci otcovia, ak vás môžem poprosiť, že by ste zdvihli svoje ruky, aby som sa rád, rád za vás modlil dnešné ráno. Ak vás môžem poprosiť, že by ste držali, že by ste mali stále svoju ruku hore. A ak je niekto okolo vás, to má ruku hore, right môžete položiť na týchto ľudí svoje ruky a, a, a kľudne, kľudne proste vystúpte zo svojho miesta a modlite za týchto ľudí, ktorí majú hore ruky. A ja by som chcel, aby sa, aby sa ľudia modlili za všetkých hodcov na tomto mieste dnešné ráno. A, a ak, ak stojíte s rukou hore, right ak na niekto stojí, tak prosím vás, modlite sa s nimi, modlite sa s týmito, týmito a začnite za nich prihovárať. Like before, a tak ako povedal aj Tomáš, my tu čelíme uh, generácii, ktorá nemá otcov. And we need God to raise up good a my potrebujeme, aby Boh tu uh, uh, v aby povstala generácia no, uh, dobrých odcov. A, tak ako, ako, Boh posilnil a, a Who will bless their children. A, ako, ako, dal povstať môjmu otcovi a no, noví odcovia, ktorí, ktorí, budú požehnaní pre svoje deti. And be great examples. A ktorí budú skvelými príkladmi. Let's pray Modlíme sa spolu. Lord, I thank you so much. Bože, ti ďakujem. For every single dad in this room. Help them to know that they're not fathers by accident. That Lord, you love them. And you love their families. And you have. Put them in their families a, a si ich do ich rodin, to be a blessing. Aby boli like my dad was a blessing to me. Tak, bol pre mňa. You have put them there a si ich tam na vložil, to be examples. To, boli examples, of a call on their life, examples of a call on their life. Examples of godly character. A examples of what real success is.

you would bless their work. You would bless their entire lives. Everything they touch would be blessed. They would be blessed in the city and blessed in the country. They would be up in the morning and going to sleep at night. Aby boli požehnaní ako ráno vstávajú a ako si večer líhajú. Aby boli požehnaní vchádzanie i vychádzanie. A Bože, aby si ich ty pozdvihol. To men of Aby boli mužovia povolania a charakteru. A schopnosti, zručností, Ktorí ovplyvnia svet. And their and the world them. A ovplyvnia svoje rodiny a ten svet okolo nich. For Jesus Christ, A in Jesus' wonderful name, we pray these things. Everybody said, povedal, "Amen, amen, amen." God bless you. Thank bless you very much.